Saxofón ľudia, vitajte pri ďalšom parte našeho let's playa na hru Cry of Fear. Asi nebudem mať takú super náladu, ako som mal pred, povedzme, polhodinou, keď som to sa pokúšal natočiť prvýkrát. Stala sa jedna chybička a to, že táto hra sa nedá kurník šopa ukladať. Nedá sa naozaj ukladať, skúšal som hocičo, napríklad pred chvíľkou som to išiel natočiť. A iba tak kúkam, load game, discard, progress. Hej, a dal som load game. Ako na začiatku, hej. Lenže ja som to klikol znova, keď som sa dostal pred toto, kde som odomkol ten zámok. Keď som to natáčal prvýkrát. Idem od znova. Potom, keď som to prišiel znova, tak ma napadlo unlock cables, discard, progress. Neviem, prečo som to neskúšal hneď na začiatku, to sa ma nepýtajte, ale vždycky, keď som sa dostal tunak, čo mi trvá 5 minút sa dostať, hej. Trvá to 5 minút čistého hracieho času, keď preskakujete ukážky, hej. Teraz, hej, predtým som všetko skúšal a tak, preto má ten prvý pár 21 minút. A zas ma to dalo do toho menu a nemám možnosť load game, lebo nemám tam nič. Ani v options není nikde, že nejakým tlačítkom F dačo si to ukladať, myslím. Kúkal som to. Nič som nenašiel. Na nič nevidím. Dodge Alt. Dobre. OK. Resume game. Tak môžeme pokračovať. Altom dodžujeme. Aha. Dobre, minia sa nám stamina. OK. Ctrl Crouch. Dobre. Tak pokračujeme tam, kde sme minule skončili. No, nesmiem ešte zabudnúť. Dual wield. Tak. Dobre. Tak a tu sme sa vlastne dostali asi včera. Dá sa ísť tu? I don't budge. A tak ani dač. A inak minule som si všimol, že dosť potichu som rozprával. Sa mi poslednú dobu stáva častejšie v tých videách, že začnem tak si mrmlať po podnos, akože niečo hovoriť. A dvere sa zabuchli. Ako inak... Stavím sa, dá sa tam ísť. Cutscéna. Aha, Raid, ja som čítal R-I-S-H-T. Veď ale to fakt nevyzerá ako G. To sa nám aj minulé stalo. Veď ale ja chcem ísť do týchto dverí, mi sa tam celkom... Neviem, tam sa mi to moc neľúbi. Neviem. Čítal som si o tejto hre, že vraj to je... Kebyže sa to dá ukladať, tak že vraj to možno vyjde na také silné 2 hodiny. Ale takýmto spôsobom, že to trvá aj 8. Samozrejme, ja by som vždycky začínal odtiaľ. Vydrž chvíľu. Ja by som vždycky začínal odtiaľ, kde by sme skončili, hej, ale tak ja neviem, či sa mi to chce, to by ste ma fakt museli podporiť. Aha. Áno, Simon. My sme inak Simon. To by ste ma fakt museli podporiť a nie takým spôsobom ako teraz, že 2 dislajky a proste žiadny komentár, že super. Ja neviem, či ste... Ale tak ma nechaj, hádam, na pokoji. Ja teraz sa snažím niečo rozprávať. Ale ty do mňa nebúchaj. Ja ti zasviečím do očí. Aha, ja som ti svietil. Dobre, po ňom. Čo nám to tu preblikáva niečo červené na tej obrazovke? No. Inak teraz sa mi tu stala taká zaujímavá vecička, mi ukazuje, že koľko nahrávam. Som veľmi rád. Tam, no, signal. To mi pripomenulo jedného chalana z našej školy, to vám musím povedať. Ale radšej nie, lebo to bude vyznieť, že ja sa smejem takým ľuďom postihnutým trocha, ale... Akože úprimne niekedy sa človek fakt nedokáže nezasmiať, hej. Keď to počuje alebo vidí. Ale inak ja nesom taký človek, že by som sa...
Čo? Save? Ja som čítal niečo save. Počkajte, ja som to mal aj tu niekde. Počkajte, on vyšiel odtiaľ. No ja tam nejdem, keď on odtiaľ vyšiel predsa. Ale tam bolo save game. Ono to nefunguje? Prečo nefunguje save game? Ako to vyzerá s tým osvetlením na hovno? 1, 2, 1. Nechcem poslačať debiliny. Ja chcem uložiť... Uložil som hru? Neuložil som hru. Zasa ísť tu? Ja ju chcem uložiť. Super. Oh! Ho! A že sa to nedá ukladať. Ktorý demen to povedal? Ja som čítal, že... Alebo, neviem, no tak ideme tam, kde inde. Ale... Tam bola čo bolo a že inekcia, alebo čo. Mám ísť dole ja? A ja nechcem ísť dole. Aha, nemôžeme sa celú takto dobu iba takto premávať, neviem. Party budú mať okolo 20 minút, podľa toho, ako mi to vyjde a čo sa bude diať, ak práve tam naskočí mi, že 20 minút natáčam. A začne na mňa niekto vybehne, tak samozrejme ho najprv ubijem tým nožikom. Look to the right. No už som sa kúkol, napíš mi niečo nové. To sa úplne politi. Keď zhasne, tak čo? Nereaguješ? Bože, ty koľko toho vydržíš, kámo? To... Inak ja som... Mám taký pocit, že... Že oni sú takí nejaký iní ako my. Není to úplne človek, ja neviem. Je to prakticky napovedala tá tvár trocha, ale... Neviem. A ďalší dement? Dement, ale dúfam, že sa mi tu dá doplňať niekde život. Akože na nich treba ísť fakt opatrne, hej? Čiže nie takýmto spôsobom. Akože ja troška vidím, že on na mňa sa zahná tým kladivom, ty kokos. Ale tak, ja chcem niečo iné, nejakú pištol. Inak mám pripravené ďalšie dve hry. Dneska som stiahol zo Steamu Free to Play. Mali by to byť hororovky. Tak som zvedavý, čo to bude. Ešte som to neskúšal, ale chystám sa to isto natočiť. Celkom by ma to začína baviť takto. Ale dúfam, že to... Aha, na to treba iba 3 milióny krát kliknúť. Akože ja mám myšku, ja mám Afortech Bloody, ja neviem, či ju teraz vlastne uvidíte. Afortech Bloody V5, V7. Tam mám krabicu, teraz sa na to kúkam. Tak proste... Tak tam sa dá meniť ten klik, dvojklik, trojklik, akože. No to je dobré na FPS hry, že vraj, no ja keď som aj CSGO hrával, tak som nepoužíval dvojklik alebo trojklik. A možno to je čisto moja chyba. Tak proste dám ten trojklik a budem klikať na ten save proste, chápete. Ak sa čudujete, že mám takú náladu, tak ja neviem, proste som dostal takú chuť točiť. Je tu iba jeden typek. Ako to, že si ma zbadal tak rýchlo? Skáp do rána. Ale ten alt na ňo vôbec nefunguje. A ja nemám už skoro život. Ja viac takýchto bláznov nestrpím. No už ani jedného nemôžeme stretnúť. Ja už krivkam, aj keď si nevidím nohy. Čo vzdycháš, Simon? Sa ti nepáči? Nesmieš byť taký. Nesmieš sa tak správať. Aha, on zmizol. Kde je? No, ale toto nie. On ma raz, dvakrát trafí aj po mne. Nesmieš ma trafiť, vieš, si z toho vedomý. No, takéto veci sa nebudú. Aha, dement. No, tak možno trikrát. No, dobre, tak už ma netrafí. Aj ty si taký škaredý až na to, že... Ja neviem, nejako mi ten mobil poslednú dobu neosvetľuje. Koka. Čo koka? Vydržte. Neskáč po mne nikto. Koka, koka. Aha. Dobre, tak to som im videl, lebo v tom prvom partene na začiatku bola koka, koka a že to bola coca, loca. A tu už možno má niekto. Copyright. Nemôžem si napiť niečoho, že mi to dodá života? Look to the right. Stále tam máme. Ale možno vzdychá preto, lebo mu je toto. Môžeme tu ísť, tak ja stojím znova uložiť. Lebo to bol...
No aha, saving progress, ale to je super, dúfam, že to bude fungovať aj na čítanie, akože nie, že saving, viete, taký saving pondiaty. Dúfam, že tu nebudú také problémy. Ty dement! Akože ich je tu fakt mega veľa, ty kokos, to čo tu je. Mara strafia je po mne, paráda, ja som mŕtvý. Load game. No, super, funguje. Sú... Tak potom nie je ničo riešiť. Vždycky dostaneme nejakým spôsobom, kde... Aha, ja som to už vložil, že som ich vybil, že? Teraz tu vybehne tento dement. No ale po tu hore, alebo na tých schodoch, ja neviem. Inak zistil som, počas toho, keď som to znova išiel dookola a dookola. Ty dement, ma ešte raz trafia aj po mne. Tak. Vďal skabu už, no. Tak som zistil, že... On nevie bežať po schodoch, aha. No, tak teraz pred vami, pred všetkými proste, že hej, že... Ja som dobrý behaní po schodoch, veď ja viem, však... Však ja nie som taký dement. Čo to vrzga, som niečo stlačil, nejakú... Čo takto nejaká lekárnička na stene. Ale ak tu znova budú a po mne vybehnú ešte nejaký, tak ja neviem, čo budem robiť. A to sú moje kroky, a že čo počujem. Nevzdychaj toľko, lebo ja sa zaserem normálne, ja som iba v pyžamových gaťach tu. A tunak môžeme ísť, boli tu tak dvere pred... Help me, please help, they are coming, I'm inside the apartments, hurry. No takže kto by nechápal, help me, pomôžte mi. Prosím, pomoc, they are coming, oni prichádzajú. Som nuka v byte, alebo v apartmáne, proste v byte, rýchlo. Ponáhľaj sa, alebo niečo v tom znení. Ja môžem aj spaceom skákať. Ale to je taký super pocit, keď viete, že môžete skákať spaceom, nejako v Alien Isolation. Fuck that, proste, tam nemôžete skákať spaceom. Tam nemôžete skákať prakticky vôbec, iba keď vám... super. Iba keď vám to hra dovolí vlastne, že teraz skoč, hej, že stlač space, stlač, ja neviem, Ečko. Neviem, ja som to moc nehral, ja som si to nakoniec skúkol od nejakého super playera. Ale tak toto je poriti celkom, no. No ak strávime zvyšok partu, vyzerá to tak. Ja neviem, ako dlho budú tie party, proste tých 20 minút, to sa celkom rýchlo vyrenderuje, akože... Ak by ste mali problém nejakou s tou kvalitkou videa, tak povedzte, akože, neviem, ja to renderujem troška inak, ako som to renderoval predtým, ale už myslím, že posledné dva party metra, Redux by mali byť, metra 2033 by už mali byť v tej kvalite, alebo aspoň jeden z nich minimálne, takže by to malo byť OK a nesťažovali ste sa, aj keď vlastne mňa málo ľudí sleduje. Pochybujem, že je tam oni niekde, tu by som povedal, že oni prichádzajú aj v apartmánoch. Alebo v byte proste. Čiže oni teraz prichádzajú a ja nemám život. No ale ty si myslíš, že ja som display zase filo right. No, tak to máš pravdu, kámo. Nemôžem sa týmto. Ale asi chcem sadnúť, ja to nechcem toto odstrániť. Nejaká lekárnička by mohla byť v apartmánu. Fourth floor. Tak to hádam nemusím prekladať. To znamená, že druhé poschodie. Mám si srandu. My secret not one. Aha, to je preklad. Tri nemalé deti sa hrajú v parku. Prvé dieťa povedalo... Poďme domov, alebo idem domov. Čo skoro je tma. Druhé. On their merry way home. Two went on their merry. Neviem čo je merry, alebo akože kebyže je tam merry, tak to viem čo je akože, ale keď je tam merry. Stayed playing all alone. Tretie zostalo proste, sa zostalo hrať úplne samo. Poď sem, malé dieťa, poď sem. Alebo poď ku mne. The bushes whispered softly, to netuším. They say curiously kill the cat. On povedal kuriózne, zabije mačku či čo to.
Bashes Whispered Softly, no. To bude niečo. Whispered, akože Whist. Netuším fakt, akože ja nie som profesionálny angličtinár nejaký. Aha, toto je tretie poschodie, takže ja musím ísť ešte o jedno vyššie. Dúfam, že tu nebude potvorka. Potrebujem život najprv. Ale tu potvorka bude, keď je toto byt. Ah, save game. To je dobré vedieť, že proste takto, ale tie savey sú pomerne často. Ja som čítal, že niekde v druhej polke hry sa to zmení mega, že to začne mega liesť na nervy a že treba veľké odhodlanie dohrať tú hru, ale ja myslím, že to nebude problém, ak... Ty krava. Fuj! To je jedno z tých malých detí. Gratulujem, zabil si nesmrteľného. You got the switchblade. Super, teraz som si to vymenil. No poď. Ono ma trafí úplne v kuse, ja nemôžem ísť ďalej. To sa nedá. Bez života proste, prečo není v kuchyni lelko plast? Ja spotrebujem zalepiť na prste ranku. Na pravom palci, nevidíte mi tam. Troška krvi tečie. Na tam k tebe nejdem. Ako ja by som si šiel dať Coca-Coku, ale... Odmietam proste. Ale tak ja ho chcem zabiť nejakým spôsobom. Akože lekárnička, nič také nefunguje. No tu už bude to štvrté poschodie. A tieto dvere sa proste nedajú. Toto nič. No nič asi. Takýmto životom spravíme veľké prd. Tak ja to ešte raz skúsim dosekať nejakým spôsobom. Čo takto sa nepostaviť skúsiť? Ha? No čo? Ale ono je dementne rýchle, ono má dva nože a ja chcem dva nože. Prečo nemôžem mať aj dva nože? No nič, ja to asi ukončím na dnes. Asi hej, ja myslím, že na budúci to už skúsim. 17 minút, to není veľa, ale postačí to. Aspoň to rýchlo zrenderujem a uploadnem. Tak, ak sa mi to páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike. Ak si nechajte ďalšie, tak odber. Zatiaľ, čaute.